Dobrý deň. Teší nás, že ste aj v túto kvetnú nedeľu s nami. Na začiatku Veľkého týždňa máme kvetnú nedeľu, počas ktorej si pripomíname slávnostný vstup pána Ježiša do Jeruzalema. O tejto udalosti píšu všetci štyria evanjelici, čo hovorí o jej veľkom význame. Tento deň v Starej Pazove sa ťažko zaobíde bez paničiek a preto aj my túto reláciu začíname práve s nimi. Požehnanie. Položila by som ruku na každého z vás. Požehnaj a ochraňuj ťa trojediný Boh, Otec. Poďte bližšie. Nie, zďaknite sa, mami. Boh, Syn a Duch Svätý, nech vás požehnáva. Boh, Otec, Syn. Poď aj ty, malička. Aj ty si mala Duch Svätý. Aj vás, no, nech požehnáva trojediný Boh, Otec, Syn a Duch Svätý, nech vám dáva veľa múdrosti vo vašom živote a viery. Amen. Týždni za nami sme si pripomenuli Svetový deň zdravia, Svetový deň detskej knihy, navštívili sme úspešných šachistov v Šmelíkovej škole, ale boli sme aj v Pazovskom poli, kde poľnohospodári sejú kukuricu. V jarnej sejbe sa v Strieme očakáva, že bude kukuricou obsiate o 3,2% viac než v lani. V Staropazovskom Chotári plochy obsiate kukuricou by mali vynášať takmer 15 000 hektárov. Plánom sejby na túto jar na území Sriemu by malo byť kukuricov obsiate o 3,2% plôch viac než v lani. V Staropazovskom Chotári plochy obsiate kukuricov by mali vynášať takmer 15 000 hektárov. V posledných rokoch kvôli klimatickým zmenám agrotechnické lehoty sa prispôsobujú práve poveternostným podmienkam. Odborníci radia, aby sa dbalo o hĺbke sejby, ktorá závisí od veľkosti zrna a druhu pôdy a riadi sa aj termínom sejby, kde sa berie do úvahy vlhkosť a teplota pôdy. Trenutno sada je setveni sloj isušen na nekih sigurno na 5 cm, opet zavisi od parcele do parcele, zavisi se od predsetvene pripreme, tako da savjetujem proizvođačima da pre nego što počnu sa setvom, pogotovo kukuruza, da prethodno provere na kojoj dubini vlaga i na osnovu toga da podese dubinu na sejalicama kako bi zrno ušlo u, da kažem, u bezbednu zonu da ima bar onu inicijalnu vlagu za klijanje nicanja. Individuálni poľnohospodársky výrobcovia urýchlene využívajú tieto dni na sejbu zlatého zrna a možno ich vidieť v každej časti chotára. Michal Domoni plánuje obsiať kukuricu na 10 jutár. Sejeme pekný čas, mohlo by da spadne sprška, dáš vlaha, način troška sa osušilo vetro, tietka temperatúry boli dosť teplé. Aj čakáme troška aj dažď, ale čo máme, to je vreme za setvu, aj sejeme a teraz ako bude. Bolo by dobre da spadne dažď. Povedzte mi, či vy obvykle tieto plochy obsejete kukuricou každoročne alebo viac, menej? Teraz myslíme troška
mijenjati kulturi, već zbog tih jesto horoba u tijeljemi, tako njeđe kukurica do kukurici, ali praktikujeme snješnicu do kukurici, alibo soju, žito, aj, to je to. Kukuricu predavaće, alibo pre svoje potrebi sejeće? Voljačo predame za doški, čo sme dožnji, univerzalom, kombajom, ali dost će iđe me lame me do čardaku. Tijeto ka zepe hibridi, ker idu do čardaku. V porovnaní s predošlými rokmi teraz sa všetko seje včašie, a keď ide o hybridy kukurice, tak najradšej si berie tie už vyskúšané. Kupujeme gdje je to, aj kjer chceme sorti, aj gdje je troška lacnijšije, ali uglavnom kupujeme pazove, je to aj do Novog Sada, hođi ja do tih većih prodavnicov, ali ja uglavnom kupujem pazove u Ediho, ako se vola ta firma. Teda v poljnohospodarskej lekarni Ratara, ktorú odrodu kukurice v tomto roku? Pa v tomto roku sejem zepe 3 petice, 3 šestice, a mám voľačo, toto konovšie, mám Agrimax som zau. Aj Michal Majorský najviac kukurice využije pre svoje potreby, to čo zvýši, predá. Hovorí, že ju bude siať na 25 jutár. Nesadíme dva roky za radom kukuricu, tak sadíme soju, kukuricu, aj teraz máme tu trocha, tú cibuľu, aj tú papriku, čo sme posadili. Aktuálna kukurica v tejto chvíli, pýtam sa z vášho hľadiska, či je sejba v tomto roku lacnejšia, drahšia, ako ju vyhodnotíte? Keď dáte dokopy aj osivo, aj palivo, aj hnojivo, čo je všetko potrebné? Cena je, viem si, isto ako aj v lani, ale to všetko závisí od cene kukurici, znači... Na čím uložiť isto ako aj v lani. Možno trocha je drahšie gorivo, ale palivo, ale to toka druhé je na vľaký istý úrovni, ako čo je bolo. Sejete pre svoje potreby, alebo predávate kukuricu? Pa sejeme na predaj, znači nemáme za svoje potreby, tak všetko to ide v jesem do silosu, predáva sa po kenačin dináre. Ktoré druhy si vy volíte, alebo zvolili v tomto roku osiva a aké sú ceny? Pa mi mesi zvolili pionier, znači ona je najlepši za zber zrnja. On najmenšiu ma vlavu zbere, tak sejeme pionierove semena. A kaj je cena? Pa to je ako je v lani. Pa to znamená, tu je to viac druhov semena, znači viac je cenovnih tih. Znači je to od 5000, 6000 je viac dinarov. Znamená to, že teraz hlavne v týchto dňoch využívajú poľnohospodári počasie a ponáhľajú sa so sejbou kukurice, alebo dokedy je tá optimálna lehota pre sejbu? A teraz už nie je to optimálna lehota za kukuricu, soju alebo repu. Už všetci sadia všetko naraz, v istom čase. Takže ešte kukurica myslím, že zostala, aby sa posadila, a toto všetko druhé je už posadené, pazové také. V Pazovskom Nápredku plánujú kukuricou obsieť 1500 hektárov a sejú širokú paletu hybridov od skupín najvčasnejších po najneskoršie skupiny dozierania, aby sa úroda mohla včasne zberať. V tomto roku robia aj experimenty. Specifičnosť ove setve je unošenie vodotopivog mikrogranulisanog fosfornog džubriva u zonu semena. Znači, to je jedna stvar koja nije nova za poljoprivrednike. Mnogi poljoprivrednici su već i počeli da primenjuju. Mi smo ove godine u ogledu imamo oko 80 hektara sa vodotopivim mikrogranulatom fosfora. Fosfor je podstatný prerast koreňov a ďalší rozvoj rastliny. Počasie momentálne žičí prácam v poli a dážď, ktorý tie na chvíľu prerušil, bol vyvítaný vo väčšom množstve pre všetky porasty, lebo je pôda veľmi suchá. V organizácii Veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku a Fakulty technických vied Univerzity v Novom Sade v utorok otvorili výstavu Majstri ducha. Výstava obsahuje artefakty z rôznych oblastí prírodných vied svetovoznámych slovenských bádateľov.
Výstava Majstri ducha je prioritným projektom Slovenského národného múzea a vznikla so zámerom pútavým a zaujímavým spôsobom priblížiť tak počiatky a rozvoj vedy a techniky na Slovensku, ako aj jej najvýznamnejších predstaviteľov. Autori výstavy Ondrej Pos a Ladislav Klima pripravili množstvo unikátnych zbierkových predmetov, ktoré sú zobrazené na 25 paneloch. Po putovaní Slovenskom zaujímavá výstava pricestovala najprv do Belehradu a potom aj do Nového Sadu. Keď som tú výstavu videla prvýkrát, bola som sama prekvapená, že sú tam mená, o ktorých som vôbec netušila, že majú slovenské korene. Takže o to viac som na to hrdá, že v podstate prevažujú tam technické vedy a ja som presvedčená, že v technike je budúcnosť. Nechcem tým znehodnotiť samozrejme ľudí, ktorí sa zaberajú poľnohospodárstvom alebo ja neviem, ekonomickými vedami tiež, ale myslím si, že naozaj my potrebujeme riešiť toľko problémov v oblasti životného prostredia a klímy, že v technike je naša budúcnosť, je to aj o našom prežití. Takže som veľmi hrdá na to, že Slovensko má takých ľudí, ktorí sa zaslúžili o svetové vynálezy. A málo kto, keď počuje mená Maximilian Hell alebo Wolfgang von Kempelen, si uvedomuje, že to bol vlastne Slovák. Na paneloch sú zobrazené modely šitkovho párneho stroja, Murgašovho bezdrôtového telegramu, Štefanikovho mriežkového spektrogramu, ktorý značne prispel gastronómii, Baničovho padáka, Kempelenovho legendárneho šachového automatu, prvého výpočtu Zeme od slnka Helu a iných. Študenti Fakulty technických vied majú teda príležitosť zoznámiť sa s významnými vedcami v oblasti astronómie, matematiky, biológie, geológie a technických vied, ktorí žili a pôsobili na Slovensku od 15. storočia po súčasnosť. Výstavu, otvorenú práve vo sviatok budúcich akademických občanov, vedenie tejto vzdelávacej ustanovizne vďačne uvítalo. Toto je pekná príležitosť, aby sa naši študenti zoznámili s tými, ktorým môžu byť inšpiráciou. Zároveň máme možnosť špecifickým a veľmi pekným spôsobom osláviť Deň študentov, zvláštny deň na všetkých univerzitách. Mali by sme si brať príklad od Slovenskej republiky a realizovať takéto výstavy v rôznych krajinách Európy. Veľmi sme vďační Slovensku, že usporiadalo peknú výstavu a vyzývam, aby sme aj my takéto expozície pripravovali. Otvorenie výstavy bolo tiež vhodnou príležitosťou na ozriemenie nových podujatí, ktoré usporiada veľvyslanectvo Slovenskej republiky. Prvýkrát chceme v Srbsku organizovať tzv. Noc architektúry. Slovensko je v tomto roku predsedníckou krajinou takého regionálneho zväzku, kde patria 4 vyšegradské štáty, Slovinsko a Rakúsko. A chceli by sme teda predstaviť makety a modely architektonických skvostov týchto krajín, ktoré ale urobili študenti. To znamená, že orientujeme sa naozaj na mládež, na mladé videnie tých ľudí, ako vidia budúcnosť svojich miest, svojho okolia. Toto podujatie bude prebiehať 2. októbra na Fakulte architektúry v Belehrade. V ten mesiac sa však črtá ešte jedna zaujímavá udalosť. Malo by to byť stretnutie mladých ľudí a firiem v oblasti informatiky a komunikačných technológií v Bratislave, pravdepodobne v októbri. Cieľom výstavy je priblížiť širokej verejnosti výnimočnú prácu týchto slovenských bádateľov, ale najmä výsledky, ktoré vo svojej dobe významom prekročili stredoeurópske hranice. Pozoruhodné dosaženia slovenských majstrov ducha budú verejnosti prístupné do 15. apríla. Na žiackom šachovom turnaji Mateja Čániho zúčastnili sa aj žiaci Pazovskej školy, a to druhák Milan Bzovský, štvrták Martin Hrehor, siedmačka Ivona Kátičová a ôsmák Marko Kláčik. Zo zúčastnených si Milan Bzovský odniesol prvú cenu v kategórii druhákov a druhú cenu v kategórii nižších ročníkov. Predtým ešte v základnej škole Slobodana Savkoviča v Starých Bánovciach sa konala oblastná súťaž v šachu. Našu školu predstavovali dvaja žiaci, štvrták Martin Hrehor a druhák Milan Bzovský, ktorý obsadil 2. miesto v skupine druhákov. Teraz následovné minútky patria práve tým úspešným malým šachistom.
Šah je deterministická strategická hra s úplnou informáciou pre dvoch hráčov, v ktorej o výsledku rozhodujú taktické a strategické schopnosti hráčov a ich pozornosť a sústredenie. Cieľom hry je dať súperovi mat. Má v sebe prvky umenia, vedy a športu. Šach rozvíja logické myslenie a cvičí pamäť. V škole hrdinu Janka Čmelíka je jedna skupinka žiakov, ktorá si často zahrá šach aj na prestávkach a zúčastňuje sa aj súťaží. Martin, povedz mi, ako to, že si ty začal hrávať šach? Že ma naučil jeden bratranec, ktorý sa volá Aco, on je novom Belehradež. A potom si tie v škole povedal, že chceš hrávať šach? Áno. Vyrozprávaj mi, ako je to v škole, keď hráte? Prvo my začneme hrať šach a ja sa spýtam, keď mi dosaj, keď sa smáram, ja poviem, či môžu takto so mnou hrať šach. A koľký sa potom pripoja? Vyzerá 5-6. A spolužiaci chcú hrávať šach? Áno, niekto. Ty v tejto chvíli hráš s Milanom, Milan je zhodou okolností aj tvoj bratranec, tak? A povedz mi, čo je to pekné v šachu? By si mi vedel vysvetliť? Nie. Na čím veľa námahy, alebo veľa rozmýšľať? Čo je potrebné? Rozmýšľať? Áno. Je to nejaké pravidlá, aby si mi vedel nejaké základy v šachu vyrozprávať? Čo treba vedieť? Za počiatok. Treba vedieť, pomerať figúry. Uh-huh. Načím vedieť, ako urobiť malú alebo veľkú rokádu. A dať šachmat. Aby si zvíťazil. Uh-huh. Povedz mi, kde si ty všetko súťažil doteraz? Na ktorých si bol súťažil? Petrovcach. Aj starých Banovcoch. Ako bolo v Petrovci? Dobre. Milan, odkedy a kto ťa vlastne naučil hrať? Mácov Zovský, môj deda. On ťa učí? Učil aj učí ešte stále? Nie. Či už ti naučil všetko? Áno. To znamená, že si ty potom už aj bol na niektorých súťažiach? Áno. Kde si bol? V starých Banovciach aj Váčky Petrovcia. Ako tam bolo, povedz mi, ako si hral, s kým, či vieš možno, a aké si ceny dostal? Pa, dostal som druhé miesto. A bolo ťažko, alebo ako môžeme povedať, keď hráme šach, koľko sa pa, máme pripraviť? Ľahko? Pa, no. Je možno tréma, keď ideš na takú súťaž? Pa, nie. Nie? A druháci chcú okrem teba ešte niektorí hrávať šach, alebo si ty jediný? Tvoji kamaráti. Pá, chcú. Milan, by si ty mne teraz vedel vyrozprávať nejaké pravidlá v šachu, napríklad figurky, aké máme, ako sa ktorá volá? Áno. Toto je kráľ, toto je dielo, toto sa pilní, kôň, lovec, kráľovna. Aj to. Koľko je to figúriek spolu? 16. Vždy som hľadila, ako môj dedo hrá šach a tak mi padlo mi to. No, bolo mi to také zaujímavé a chcela som aj ja naučiť hrať šach. No, začala som sa učiť hrať šach niekde za asi 6-7 rokov, keď som začala chodiť do školy. A ešte odtedy som hrala s mojim dedom a ešte dnes mám rada. Hovoria Milana Martin, že tu treba rozmýšľať, či je práve to možno taká výzva a zaujímavé pri tejto hre. No áno, treba rozmýšľať o tom, ako odhráme všetko, ale treba mať skúsenosti s tým, pretože ľahšie je hrať, keď už vieme niektoré aj tie potézie. Znamená to, že musíš veľa partií odohrať, veľakrát možno aj prehrať, aby si prišla k víťazstvu, aby si sa naučila niečo. Je, to je pravda. Musíme aj prehrať, musíme aj zvíťaziť, aby sme vlastne vedeli, ako máme hrať. Môžeme pozerať, ako hrajú starší a môžeme vidieť, aj keď stratíme, ako hrá náš
super a tak potom znovu niečo nové naučiť. Znamená, že to každá súťaž, ak aj nevyhráš, prináša tebe tvoj osobný vlastne osob? Áno. Bola si na niektorých súťažiach? Bola som minulého roku v Bánovcach a tam sme hrali, vlastne tu sme boli podelení nižšie a vyššie ročníky, ale minulého roku sme boli 5. 6. a 7. 8. Pred súťažou sa Ivona nepripravuje veľa, lebo všetku svoju silu usmerní na súpera práve v deň hry. V lani som bola 4. miesto, chýbala mi jedna partia, aby som zvíťazila a išla by som ďalej. A povedz mi, koľko je vlastne tvojich kamarátok, ktoré chcú hrávať šach? Chlapci hovoria, že možno viacej chlapci hrajú šach. No, z našej triedy sú ešte dvaja chlapci, ktorí boli minulého roku. Oni tiež majú rada hrať šach, ale je to aj moja jedna kamarátka, ktorá tiež bola v lani. A ona bola ešte taká nová v šachu, ale preto sa jej to páčilo. A spomenieme tých ešte, ktorí boli na súťažiach z tejto školy? Ešte bol jeden osmák, Marko Klačík. V škole vám umožňujú, aby ste hrali, cvičili? Možno to môžete hrať aj na prestávkach alebo na hodinách telesnej? Teraz vo vyšších ročníkach ani nehráme, ale v nižších ročníkach sme na prestávkach stále hrali učiteľky šach, veľmi sme mali rada to, ale aj tak, keď niečo sme nerobili na hodinách, mali sme sa ešte zabaviť. Šach zvyšuje inteligenciu detí a prospieva im v nasledujúcich oblastiach. V pozornosti, v predstavivosti, predvídaní, v porovnávaní možností, v abstraktnom myslení, plánovaní a v súčasnom zvažovaní rôznych možností. Pred týždňom sme oslávili Svetový deň detskej knihy. Pri tej príležitosti Panovská knižnica organizovala niekoľko programov pre prvákov troch základných škôl. S maličkými sa kamaráčila spisovateľka Diana Vlajnič-Drágin a na detskom oddelení sa ponúka veľký počet detských titulov. Od roku 1967 na základe rozhodnutia Medzinárodnej únie pre detskú knihu 2. apríla v deň narodenia veľkého rozprávkara Hansa Christiana Andersena celý svet oslavuje Medzinárodný deň detskej knihy. Začo 2. apríl? Zato, že je tedy narodený Hans Christian Andersen, čije bajke najračej, najviac milujú najmladší, kedy začnú čítať. Ako čo som povedala, 1967. roku postoji aj jedno medzinárodno ako skupina udruženie, IBI mu je skrátka. V ten deň sa poriadajú rôzne podujatia, na ktorých sa poukazuje na význam čítania kvalitných kníh už od útleho detstva. Taktiež sa zdôrazňuje, aký veľký a nevyhnutný význam má detská kniha vo formovaní psychického a intelektuálneho profilu nových generácií v ére technologickej revolúcie. Na slovenskej, ako, evo, to nám môže byť dobrý, áno, pre nás, pre starú Pazovu, už roka ma robia ten večer, a to sa, a to volajú večer, noc s Andersenom. Oni naozaj zázrake robia. V knižnicách 2. apríla, kedy god už pada, či je sobota, nedeľa, robotný deň, dovedú deti, mami, ockovia, či kto už, a potom čak aj ako posteľke si narobia, knihovničke, ktoré sú zamestnanie, ich učiteľke im rozprávajú, čítajú všetko to, čo napísal Nilem Andersen, ale aj druhý. A potom aj oni robia si voľaky ako radionice. Deti sú najvažnejšie, čo sa týka aj toho vzrastu. Začo? V 1967 sa všetci pochopili, že literatúra pre dospelých je hlavná. A že sa málo voľakých pohľadov dáva na literatúru pre deti. A deti sú najvážnejší budúci členmi knižnicou. Aké malo dieťa, ono ak sa zamiluje do knihy, ono ju bude milovať
celý život. Tohtoročným heslom je Budeme rásť spolu s knihou. Svoju tvorbu prvákom základných škôl hrdinu Janka Čmelíka, Božka Palkovleviča Pinkyho a Simeona Araneckého predstavila Diana Vlajnič-Drágin a knihovníci hovoria, že kultúra čítania medzi pazovskými deťmi jestvuje. Mne je milo, už dosť rokov robím a pazovské deti naozaj milujú knihe, milujú knižnicu, teraz každá škola, základná škola má svoju ako školskú knižnicu, ale predsa deti veľmi radi majú príť sem do našej mestskej knižnici, tu sú zadovážiť knihy. My sa usilujeme ďalej, premca je ťažko zbog tohto devizního poplatku, ale sa usilujeme zadovážiť knihy novie peknie v slovenčine. Tých všetkých, čo hovoria, rozumejú slovenčinu, čo sa možno chcú naučiť v srbčine. Takže ten moto za tento rok je fantastický. Aj možno by mal zostať za naveky. Naozaj dieťa, keď miluje knihu, keď číta, ono vyrastá do iného dobrýho, kvalitetného človeka. Prváčikovia zvedavo pozerali na poličky, na ktorých sa nachádza okolo 20 titulov a pri tejto návšteve všetci dostali bezplatné členské karty. Už obvykle sviatky sú na to, aby sme niekoho potešili rozličnými darčekmi, ale samozrejme v ústretí sviatkom kreatívne ženy sa snažia skrášliť si tak svoj domov, ale pokúsiť sa skrášliť aj domy iných, tých, ktorí navštívia napríklad bazár. Práve v Starej Pazove v tento víkend veľkonočný bazár, ktorý pripravili ženy pri spolku hrdinu Janka Čmelíka. Veľkonočné motívy, ako sú kuriatka a zdobené vajíčka, už na samom vchode do Slovenského národného domu v Starej Pazove pozývajú na bazár, ktorý v tomto roku zoskupuje 36 vystavovateľov, tak zo združení Pazovskej obce, ako aj z okolia. Na stánkoch voňajú krásne medovníčky a koláčiky, ale svojou pestrosťou vlákajú aj unikátne kraslice, ozdoby pre domácnosť, obrazy, šperky, tašky či výšivky, výrobky z dreva, ikony, obrazy z klincov. Prinášam vám okrem mojich výrobkov aj výrobky mojich kamuškov zo združenia Volim Bánovce. Je to tu od medovníkov, dekupáža, flašov, verica, šije, je to zaujímavé sovice, teraz veľkonočne tieto sliepčičke a tak ďalej. Takže môžete pozrieť tu, čo je to. Čo vy konkrétne robíte? Ja heklem a robím medovníky. Takéto bazáre, ako hodnotíte? Sú zaujímavé, užitočné? Zaujímavé, veľmi užitočné. Spoznávame sa s inými, ktorí robia tiež voľačo také a páči sa mi to. Radimo na licu mesta vez na peškirima, kje crnjamo srpskom platnu i svemu onome na čemu može da se veze u suštini. Imao Isus Hristus i njegovi 12 apostola, imao kosovka devojka, se oba Srba, ima raspeće, ima Bogorodica, Sveti Nikola, Sveti Jovan, Sveti Ilija, ima i mali krstići, raspeća. Prelepo je, stvarno, i trebali bi da dođu ljudi da vide šta narod ume da radi. Vistavujem medovničke, ktore je pravda spravila moja cera, ja som nerobila to, ona robila, ale vravim, že zhodov okolnosti nemohla prić, tak ju zamenjujem ja, že by som predávala i vistavila vlastne prvo a potom aj predala. Predpokladám, že výrobky sú robené veľmi trpezlivo, dlho, koľko sa to musí robiť? Áno, trpezlivo áno a dlho nie, ale deň má 24 hodiny, tak môžem povedať, že niekedy aj 24 hodiny to robila, že by boli čo čerstvejšie. Sa vám podarilo pozrieť, čo majú ostatní účastníci bazáru a čo vravíte, ako hodnotíte, ako je? Áno, za teraz som, lebo len pred chvíľou, len čo sme prišli, otvorili, tak som ešte nestihla všetko vidieť, len čiastočne, ale vidím, že naozaj sú to šikovné ruky a usilovné ženy, ktoré majú veľmi výbornú prácu,
Takže hodnotím, že toto je naozaj potrebné, že by sme mali staré Pazove a že by sa to urobilo tak, ako čo je teraz spravené. Veľmi sa mi páči, že je v takom počte. Znamená, rada sa odazvali. Máme tu rôzne predmety ručných prác, veľmi sú šikovné ženy. Najmä sme išli s tým, cieľ nám bol organizovať veľký bazar, pretože ženy sa bavia veľa s tými ručnými prácami a to nemá sa kde popozerať, najmä predať. To nám je cieľ, aby sme mali veľa návštevníkov, aby to ľudia si videli. Ináč máme ich 36, ako som povedala, na obci celej Staré Pazove. Máme až zo Šimanoviec jedné združenie. No je ich tu dosť. Bazar teda otvorený dnes, ale aj zajtra. Predpokladám, že sa navzájom niekto pozná, niekto nie, ale rozličné sú predmety, teda od koláčov po výšivky. Áno, je to všeličo. Medzi sebou sa my poznáme, lebo chodíme na bazári. Až niektoré som teraz spoznala, lebo sú noví. Je to, ako som povedala, napríklad učeráky, to je nové. Máme tie klincové obrazy, to je specifická. Máme drevorezby, znamená aj to je specifické ikony. A toto, čo sa robí, dekupáž, plečenie z papiera, medovničky, vajíčka, to už sa poznáme s tým, tak to s tým sa už stretávame. Výstava je predajná a iniciátorkami a organizátorkami sú členky Združenia žien pri Slovenskom spolku. Podporili sme túto ideju a som si istá, že tento bazar bude tradičný a že každý rok budeme mať viac a viac účastníkov, aj tých, čo vykladajú, aj pravda aj tých, čo si prídu pozrieť tieto prekrásne výrobky. Otvárajúc toto podujatie, predsedníčka Libuška Lakatošová prejavila nádej, že bude tradičné na potešenie účastníkov, ale aj návštevníkov, ktorých vítajú maskované zajačiky, rozdávajúc pritom úsmev a radosť v ústrety sviatkom. Máme krásne zajačiky tu na v škatuli, ale máme tu aj také zajačiky, s ktorými sa porozprávame. Dievčatá, vy ste tu maskoty, alebo? Áno, my sme tu maskoty. My sme zajace a šírime radosť po bazare. Čo je vaša úloha? Naša úloha, aby sme všetkých pekne privítali a aby všetci mali úsmev na tvári, keď nás pozrie tak. Teda keď vás uvidí, ako aj tie kuriatka, ktoré máme na vchode do spolku, ako sa vám páči tu? Veľmi je pekná atmosféra, všetci sú dobre naladení, je veľa zaujímavých medačíkov aj veci, ktoré sa predávajú. A je veľmi pekne toto robiť aj s radosťou. Aj veľmi je pekne, keď aj chcú sa aj fotiť s nami veľa. Je tak. A čo sa tebe tak najviac tu zapáčilo? Zapáčili sa mi medačike aj radosť, ktorá sa šíri tu. Tebe? Nemôžem nič vyčleniť, pretože všetko je také krásne, všetko je zaujímavé na svoj spôsob a preto neviem, čo je najkrajšie. Vy sa tešíte Veľkej noci? Áno, veľmi. Najstaršiu zachovanú zmienku o procesii na Kvetnú nedeľu máme z konca 4. storočia v diele Púť Silvie Eterie. Tu sa opisuje zhromaždenie na Olivovej hore, kde títo krestenia spievali, čítali z písma svätého a prednášali modlitby. Okolo 5. hodiny sa prečítalo evanjelium o Ježišovom vstupe do Jeruzalema a potom v sprievode išli do mesta. Autor v tomto diele veľmi vyzdvihuje účasť detí. Staršie idú same a maličké deti držia rodičia v náručí. Biskup predstavoval Ježiša a veriaci držali v rukách palmové a olivové ratolesti. Pokračovanie relácie nasleduje rozhovor so vznešeným seniorom Sriemským Jánom Vinkovičom.
Biblije ešte vždy málo toho rozumieme. A tak mnoho toho zostáva tajomstvom. I čo sa kňazov týka, nerozumieme všetko dokonale. Povieme síce, keď študenti mladí idú študovať teológiu, tam počúvame všelijaké teórie, kto prečo sa rozhodol študovať teológiu. A tu napríklad počujeme, že je kňaz vyňatý spomedzi ľudí a Bohom ustanovený pre ľudí vo veciach Božích. Nikto si nemôže sám siať hodnosť, hovorí tu napísateľ listu Židom, len ako ho Boh povolal, ako aj Árona. Ale Biblia nám tu spomína jedného tajomného kňaza. To ako keby sme sa dohodli s bratom Igorom, aj on hovoril, či čítal o veľkňazovi. Aj ja som si zhodol okolnosti vybral taký text. Hovorí sa tu o jednom tajomnom znamená kňazovi, ktorý bol od začiatku, ktorého za veľkňaza určil sám Boh. A je to Melchisedek. O ňom čítame, že nemal ani otca, ani matky, ani svoj rodokmeň. Jeho dni sú bez počiatku, jeho život bez konca. Podobal sa synovi Božiemu a zostáva kňazom navždy. Hovorí sa to v 7. kapitole toho istého listu. Na rozdiel od úplného rodokmeňa Abrahámovho, ktorý sa aj v Novej zmluve spomína dvakrát, aby sa dokázal rodokmeň Ježišov, Melchisedek sa vynára z nejakej temnej minulosti dejín a zase sa tam potom vracia tajúplný a záhadný. A podnes nikto nevie, ani z teológov, presne povedať, odkiaľ ten prišiel a nikam zmizol. Predsa Melchisedek a s ním aj jeden systém spasenia bez počiatku a konca je skôr prítomný v dejinách ľudu izraelského než Áronovské kňazstvo, ktoré prvo muselo sa zaoberať krvavými obeťami, ktoré sa samo muselo prvé zdokonaliť, uschopniť a až potom cez obete mohlo zmierovať ľud s Hospodinom Bohom. Melchisedek bol medzi iným i kráľ Sálema, hovorí sa v tej istej 7. kapitole listu Židom, najvyššieho Boha, ktorý vyšiel Abrahámovi naproti, keď sa vracal z vojny a požehnal ho. Čítame o tom v prvej knihe Mojžišovej. 14. kapitole, kde sa o tom stretnutí hovorí, čítame, že Melchisedek vtedy vyniesol pred Abraháma chlieb a víno a poslúžil mu. Je pri najlepšom divné, že sa tu zjavujú novozmluvné znamenia zmierenia, chlieb a víno, ďaleko pred starozmluvnými krvavými obeťami, ktoré Áronovské kňazstvo uplatňovalo plných 1200 rokov. Prečo starozmluvní kňazi nerobili hneď takto? Prečo Boh nezostal hneď pri Melchisedekovom poriadku? Pýtame sa to našim zdravým rozumom. Prečo urobil jednu takú velikánsku okľuku? A musela najprv 1200 rokov tiecť krv zvierat, bez krvi baránkovej, ktorý raz a navždy zmieril smrtihodnú vinu ľudstva. Avšak tu sa môžeme hneď pýtať, prečo Boh nepriviedol svoj ľud vyvolený kračou cestou do zasľúbenej zeme. Ako študenti veľa raz sme
pozorovali mapu a mali sme aspoň dve aj tri solúcie, ako ľahšie a rýchlejšie mohol ľud izraelský odísť do zasľúbenej zeme. Prečo musel vandrovať 40 rokov? Keď to čítame, máme taký dojem, že vlastne nevedel, kde tá zem je, hľadal ju. Vandrovať púšťou, kde 40 rokov nemal ani to najzákladnejšie. My dnes tu nevieme vysvetliť. Kto usmerní ducha Hospodinovho, kto bol jeho poradcom, pýta sa Izajáš. Božie úmysly nám však vysvetľujú samé dejiny. V nemilosrdnej púšti sa jasne ukázalo odpadlíctvo a buričstvo národa proti Bohu. Tu sa ukázalo, ako je náchylné ľudské telo k hriechu a vzbure od samého jeho pádu. Nuž Boh si dal času premôcť túto tvrdohlavosť, tvrdošínosť, nazýva to ešte niektorý prorok, svojvoľno svojho ľudu. A na tento spôsob vlastne, že ho vyhnal do jednej duchovnej púšti, kde duchovne vlastne nemal ani to najzákladnejšie, kde trpel duchovne. Kde bol v jednej púšti, o ktorej Friedrich Nietzsche povedal, svet mi je studený a pustý ako tisíc púští. Kto stratí to, čo som ja stratil, nikdy viacej nenájde stálosť a opor. Odsúdený som na veky blúdiť a nakoniec spáchal samovraždu. Ale Boh si ponechal času tiež aj vrátiť sa k svojemu ľudu a nechať sa mu poznať ako prameň života, z ktorého prúdi všetok život. Počas 40-ročného vandrovania vtlkol, by sme mohli tak povedať, Pán Boh do hlavy svojho ľudu dôveru. Prevychoval svoj ľud, by sme mohli tiež povedať, z ktorého výjdúci veľkňaz na spôsob Melchisedeka nás všetkých naučil modliť sa tú prekrásnu modlitbu, kde medzi iným prosíme, chlieb náš každodenný daj nám dnes. Boh znamená nechal, aby 1200 rokov tiekla krv zvierat. A na tento spôsob sa zmieroval so svojim ľudom. Tie mnohé roky boli potrebné, aby si jeho ľud uvedomil krvavú vážnosť hriechu, ktorý človeka oddeloval od Boha. Toho dňa, keď budeš jesť, hovorí sa hneď na začiatku Biblie, istotne zomrieš. Prestúpenie Božích prikázaní musí končiť smrťou. Zákonite. Rozdiel, ktorý aj my častokrát robíme medzi smrteľným a odpustiteľným hriechom, neexistuje. Každý, kto by povedal svojmu bratovi, čo je len blázon, hodný je ohnivému peklu. Hovorí Pán Ježiš. A každý zase, kto je ochotný k pokániu, musí zvolať s Pavlom biedný ja človek, kto ma vytrhne z tohto tela smrti. Práve toto nám chce ukázať Boh cez svoj zákon, že je človek od pádu odsúdený na smrť
a že tu zákon skutočne nemôže nič urobiť. Zákon mal svoju úlohu iba po Krista. Bol iba vychovávateľom človeka, ktorý nás priviedol do rúk Spasiteľa, Ježiša Krista. V Markovom evanjeliu ku koncu, tam 14. 15. kapitole čítame, že Pán Ježiš, keď sa blížili k mestu, poslal do mesta učeníkov, aby pripravili baránka obetného. To znamená, aby ho kúpili, vybrali prvé, lebo musel byť pekný a bezvadný, aby ho kúpili a odniesli do chrámu. Tam ho mali položiť na oltár. A kňaz potom vyznal hriechy obetujúceho a až potom zarezal zviera. Iný z toho zvieraťa zachytil krv do kalicha posvetného a sedemkrát vylial potom tú krv smerom k svätyni svätých, kde bola truhla zmluvy, kde boli aj tabule s 10 prikázaniami. Lebo obetujúci sa vždy na nejaký spôsob prehrešil vlastne proti 10 prikázaniam, proti Božiemu zákonu. A Boh to prehrešenie vždy, ako sme povedali, už berie krvavo vážne. Tak vážne, že bez preliatej krvi nemôže byť nič odpustené. Keď potom večerali, zobrali Ježiš chlieb, lámal a dával svojim učeníkom, hovoriac, vezmite a jedzte, to je moje telo. Podobne po večeri zobral kalich a dal im slovami, píte z neho všetci, tento kalich je nová zmluva mojej krvi. Avšak učeníci až pozdejšie pochopili vlastne týmto slovám. Až pozdejšie pochopili aj tým slovám, kde hovorí Ježiš, ak nejete telo syna človeka a nepijete jeho krv, nemáte v sebe života. Až pozdejšie pochopili, že tá večera bola skutočne poslednou večerou, kde sa obetovalo pre hriechy človeka zviera. Ježiš Kristus na spôsob Melchisedeka je prvý a večný veľkňaz novej zmluvy. On nevylial ani kvapku cudzej krvi. Vlastným volaním a slzami, čítali sme tu, vysielal modlitby a prosby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti. Aj bol vyslyšaný. Predsa sám seba obetoval pre naše spasenie. Nechal sa potrestať, aby sme my všetci mali pokoj s Bohom. Kiež je tento jeho pokoj so všetkými nami. Amen. Thank you.
týždni pred nami sa pripravujeme na Veľkú noc a v tejto relácii sa uvidíme znovu práve vo Veľkonočnú nedeľu. Dovtedy vám prajem všetko dobré a dovidenia.